toho. Brutálne, toto je super. Máme, to si daj druhé, keď tak. Dve sa ti mania je. Káva, a tu je to pohodne, ale ešte nastane. Nie, že dáme, ale aspoň dáme na oči na opak. Zvonel. Tak je čo? Ty sa musíš vedieť pomedzi. Ja budem vzadu. Nie je šanca, to nie je šanca do toho. Brutálne. Ale ty nemôžeš rozprávať. Majo. So please welcome. Ahojte všetci! Hej, čo? Ľudmo. Tak by som vás tiež chcel všetkým privítať. Myslím si, že to vedeli len traja ľudia. To aj niektorí boli prekvapení. I would like to welcome you here. I think everybody was surprised, so it's just a little prank. Takže toto je štvrtý turnus z jedného ročníka hokejovej školy. Takže ešte raz vítajte všetci, myslím si, že už nie veľa čo povedať, Maxo a môj brat pokryli všetko, ako to má byť a takže užite si tento týždeň a hlavne v zdraví. Myslím si, že o deti je veľmi dobre postarané, tento týždeň bude veľmi teplo, tak deti nech hlavne veľmi pijú a dodržiavajú pitný režim. I think we have 130 kids or something like that. This is the fourth week of this seventh annual school. I don't think I need to talk much. I think Matsu and my brother covered everything. So make sure you guys drink a lot of water because it's going to be hot and you guys stay hydrated. So enjoy this week without any injuries and good luck and have fun. Takže užite si to a bez ranení.